Tak rád by som vás privítal, čo sa postupne pripájate na webinári Cestovnej kancelárie v digitále. Moje meno je Jan Laurenčík a som z výkonnostnej marketingovej agentúry Basta Digital. Takýto formát robíme pravidelne. Vždy sa zameriavame na iný segment, inú vertikálu. V minulosti sme takýto formát pripravili pre vertikály napríklad poisťovne alebo supermarkety. A naposledy celkom zaujímavá téma akvaparky. Ešte chvíľku budem hovoriť len tak, bez nejakého zásadného obsahu, keďže chvíľku trvá samozrejme ľuďom, kým sa popripájajú, ale vidím, že už vás tu je celkom veľa. Takže zopakujem, že sme na webinári Cestovnej kancelárie v digitále a na tomto pravidelnom formáte, ktorý sa vždy zameriava na inú tému, z takých tém, v ktorých my ako výkonnostná marketingová agentúra sme silní, máme skúsenosti, tak na tomto formáte sa snažíme hľadať príležitosti v digitálnom marketingu. Tentokrát teda pre cestovné kancelárie, cestovné agentúry, prípadne ďalšie typy spoločností z tohto segmentu. Webinár sa nahráva, takže dostanete nahrávku samozrejme, aj prezentáciu. Je to relatívne obsažné, máme na to čas hodinu, verím tomu, že ste si na to ten čas vyhradili. A prečo hovorím, že to je relatívne obsažné? Kvôli tomu, že nie pri každom jednom grafe, pri každom jednom zistení budeme mať možnosť sa nejako hrozne dlho zdržať, čiže čokoľvek vás zaujíma, tak si sa opýtajte. Hneď poviem aj, akým spôsobom sa môžete opýtať. Najlepšia forma interakcie počas tohto webináru je cez Slido. Ak nepoznáte, tak si dajte do prehliadača, či už v počítači alebo na mobile, slido.com a kód udalosti, tam bude políčko, do ktorého vpíšete cestovky a vtedy už budeme počas celého webinára prepojení a môžete sa ľubovoľne pýtať, budeme sa vás aj pýtať na nejaké otázky, budete môcť odpovedať hlasovaním a ukáže sa nám to rovno v tej prezentácii. Už som seba predstavil, ale teda zopakujem, keď si sa pripojili neskôr, moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultantom vo výkonnostnej marketingovej agentúre Basta Digital. Keby ste sa chceli so mnou prepojiť, tak na LinkedIne ma nájdete jednoducho alebo na Twitteri, keď napíšete moje meno a priezvisko. Spolu so mnou bude dnes na tomto webinári aj moja kolegyňa, junior konzultantka Silvia Balejčíková a takisto ju nájdete na LinkedIne. No a spomínal som to, že budeme sa snažiť, aby to bolo interaktívne. Dúfam, že k tomu prispiejete aj vy, tým, že sa do toho zapojíte a nenecháte nás tu, nech ten prúd informácií smeruje jedným smerom od nás k vám, ale dúfam, že pôjde aj od vás k nám. Čiže slido.com, kód udalosti cestovky. Teraz je tá vhodná chvíľa, keď sa môžete tak povediac odprezentovať alebo zaprezentovať, ako keby sme išli hlasovať. A v skutočnosti naozaj budeme hlasovať, pretože nás bude zaujímať niečo, na čo sa vy zameriavate v digitálnom marketingu tento rok. Takže pripojiť sa môžete cez slido, slido.com, kód udalosti cestovky, alebo si naskenujte ten QR kód, pokiaľ to ovládate, alebo máte telefón na to prispôsobený. A hneď prvé, čo chceme vedieť my od vás, ešte predtým, ako povieme my niečo vám, je, že do ktorej taktiky v digitále, čiže v digitálnom marketingu a v digitálnom priestore ste sa obuli v roku 2022. Odpovedať môžete jednoducho cez to slido, ako som povedal, a počkáme, kým tam bude zo pár odpovedí. Ak som dostal správny feedback od niektorých z vás, cestovných kancelárií, tak niektorí to máte ako skupinový event, tento webinár, čiže sa pozeráte viacerí, čiže samozrejme môžete aj viacerí odpovedať. A čím viac tam ľudí odpovie, tým to bude hodnotnejšie pre vás všetkých, aj pre nás samozrejme, keďže nás zaujíma, že čo z digitálnych marketingových nástrojov alebo taktik ste vy v tomto roku, tak povediac, chytili zapače si, alebo ste sa do toho viacej obuli a dovtedy ste sa možno, že tej oblasti nevenovali. Na výber máte reklamu vo vyhľadávaní, čiže tie reklamy, čo vidíte v Google, alebo tak sa to volá niekedy aj, že PPC reklama, optimalizácia pre vyhľadávač, čiže tie organické pozície v Google, tie tak povediac neplatené a ďalšie možnosti, čo tam máte, sú obsahový marketing, sociálne siete, influencer marketing, e-mail marketing a video marketing a
Tam sme aj skončili. Ak sa vám tento úvod zdá taký, že nič nehovorím ja dôležité, ale len sa pýtam niečo od vás, tak vedzte, že bude tento webinár taký nabušený informáciami, že táto jedna odpoveď vás naozaj nezabije. Čiže slido.com, kód udalosti cestovky, zatiaľ odpovedal, ak sa nemýlim, zhruba štvrtina, ak viem správne rátať, dokonca takmer iba pätina zúčastnených, čiže ostatní zatiaľ sa rozhodli byť pasívni, ale ešte bude príležitosť hneď za chvíľku, čiže ak tam veľmi skoro nepribudne nejaká odpoveď, pribudla, tak ešte chvíľku nechám tomu šancu, nech tam máme aspoň zo 10 hlasov. A zaregistrovaných na tento webinár je zhruba 90 marketerov, marketerok alebo ľudí z cestovných kancelárií a zo všetkých tých najväčších, ak sa nemýlim, tak tam niekto bol, čiže tá vzorka tých odpovedí môže byť celkom zaujímavá. Hneď po tomto, čo vám ukážem tie výsledky tohto vášho hlasovania, tak vám bude moja kolegyňa Sisa ukazovať výsledky exkluzívneho prieskumu, ktorý sme realizovali s agentúrou Tumius. A tam zase získate kopec hodnoty vy a potom samozrejme aj z toho nášho auditu marketingových príležitostí. Takže vidím, že som počas tohto môjho rozprávania štyroch ďalších presvedčil, že ste zahlasovali. Ja už nebudem ďalej zdržiavať a ukážem rovno tie výsledky. A sociálne siete je kanál, do ktorého ste sa viacej obuli tento rok. Myslím si, že to je možno, že aj legitimné po tom, čo sme videli a neskôr uvidíte aj vy v našich grafoch, že ako cestovné kancelárie sociálne siete používajú. Ďalšie, čo nasleduje, je reklama vo vyhľadávaní, čiže PPC reklama a ďalšie optimalizácie pri vyhľadávači. Vyzerá to tak, že video marketing s najmenej hlasmi nepovažujete za nejaký dôležitý ani influencer marketing. Možno dám taký teaser, že možno, že aj dobre robíte s niektorými z tými voľbami, čo ste tento rok urobili. No a hneď teraz dám slovo mojej kolegyni Silvii, ktorá potom, ako sme videli tento prieskum, ktorá vám ukáže to meso z tohto auditu marketingových príležitostí. Takže si sa vítaj, ako sa cítiš dnes? Super. Dobre, tak dávam ti slovo a dúfam, že sa ti podarí všetky tie veci, čo sme zaujímavé objavili, super zrozumiteľne našim sledovateľom odprezentovať. Tak nech sa páči. Ďakujem. Čiže dnes sa pozrieme na dosť veľa oblastí. Úplne na úvod si povieme niečo k podielu na trhu a k číslam, ktoré sme k tomu my našli. A k prieskumu, ktorý už kolega Jan avizoval, ktorý sme realizovali spolu s prieskumnou agentúrou Tumius. A potom si prejdeme jednotlivé oblasti, a to teda to, ako ľudia vyhľadávajú dovolenky, a to v jednotlivých krajinách, alebo dovolenky s konkrétnymi podmienkami, ako napríklad last minute dovolenku alebo first minute dovolenku. Potom aj lokálne vyhľadávania vašich pobočiek v jednotlivých mestách. A ďalej to budú ešte lokálne profily, tvorba obsahu, prevažne na webe a sociálne siete a e-mailový marketing. Čiže môžeme prejsť na tú prvú časť a to je podiel na trhu. Ešte skôr, ako ukážeme úplne prvý teda graf od nás, tak by som vás chcela poprosiť o ešte jednu aktivitu a to, aby ste zoradili značky cestovných kancelárií podľa toho, ktoré si myslíte, že ľudia najviac spontánne hľadajú v súčasnosti. A to ich zoradte, prosím, od najhľadanejšej. Ja ti rovno položím aj otázku, že čo by si tam dala ty, teda keby si ty mala hlasovať? Kým naši sledovatelia alebo poslucháči zvolia, čo si myslia, čo by si tam dala ty, ktorú značku? To je ťažká otázka kvôli tomu, že som profesionálne deformovaná s tým, že niektoré cestovky poznám viac aj kvôli práci, čiže ja by som tam dala TUI alebo Victory Travel. Tak ty si myslím, že budeš vedľa z toho, že čo dajú naši sledovatelia. Ja by som tam dal asi Satur, to je pre mňa akože synonymom cestovných kancelárií z historických dôvodov.
keďže si ich pamätám, tú značku vlastne od detstva. Máme tam už nejakých 14 odpovedí. Vidím, že už viacerí z vás sa naučili používať Slido. 16 odpovedí. Tým, že to bude trvať ešte 49 minút celé a určite tam uvidíte veľa zaujímavých vecí, tak odporúčam si to Slido nechať zapnuté. A čokoľvek vám príde zaujímavé, aj keď vám to príde možno, že len ste nerozumeli, alebo vám to príde blbosť, alebo si myslíte niečo iné, tak hneď to do toho Slido napíšte, do toho Q&A. Možno, že rovnakým názorom bude disponovať aj niekto ďalší. Tam v tom Slido je možné hlasovať za tie otázky a možno, že dostanete tým pádom relevantnú odpoveď, čiže to Slido odporúčam nechať si zapnuté a máme tu 19 odpovedí, čo znamená, že to je takmer dvakrát toľko ako pri tej prvej otázke, takže môžeme to rovno aj zverejniť teraz, keďže 20. zatiaľ neprišla, ale som rád, že ste sa zobudili v tomto. Tak Satur Pelikán si to tu akože podľa vás, čiže vy ste takisto profesionálne deformovaní, možno, že ako my v tomto prípade, a vy ešte určite aj viac, keďže to je váš dennodenný chlebík, Satur Pelikán Hydrotur sú tri také, čo si vymyslíte, že ľudia spontánne najviac hľadajú v súčasnosti a teraz si sa ty asi ukážeš, že ako to je reálne podľa štatisticky významného prieskumu. Však. Áno, ukážem. Sekundu a prevezmem si už teda ovládanie celej prezentácie. Ak by niečo nebolo vidno, tak mi prosím povedz. Všetko je vidno, len si o dva slajdy naspäť, ako sme teraz, čiže posun sa ďalej. A to mám spomalené, tak ešte prosím o strpenie. Tak. Čiže to, čo ste vy uviedli, tak celkom dobre môže reflektovať aj podiel na trhu. A tento podiel na trhu je niečo, čím my začíname všetky tieto audity, ktoré sme už za posledný možno aj rok alebo viac než rok urobili. A dokážeme získavať dáta o tom, ako sa dá predikovať tento podiel na trhu a to sa dá predikovať pomocou vyhľadávania na Google. Ono je to reálne za posledné 2 roky celkom horúca téma medzi európskymi marketérmi. Táto metrika sa volá Share of Search a teda zdá sa, že vie celkom spoľahlivo ten vývoj podielu na trhu reprezentovať. Tu vidíme výsledky, čiže odpovedali ste veľmi podobne tomu, čo my sme našli v dátach. Vidíme, že teda Pelikán nie je na prvom mieste, teda je na prvom mieste a vidíme, že už od toho obdobia nejakej pandémie tento vývoj podielu vo vyhľadávaní jednotlivých značiek začal rôznym spôsobom skákať a tá pandémia teda zamiešala asi karty viacerým z vás. Tento podiel na trhu, respektíve podiel vyhľadávania vo vyhľadávači, môžeme aj porovnávať medziročne. Vidíme napríklad, že Fisher oproti roku 2021 tento rok jeho podiel vo vyhľadávaní značne rastie, čo by mohlo predikovať aj teda vyšší celkový ten podiel na trhu. Celý tento share of search, je to veľký graf, keď tam zarátame viacerých z vás, je to celkom už menej prehľadné, ale pripravili sme ho pre vás online v reporte, ktorý je aktuálne non-stop prístupný. Nájdete ho na odkaze potom bit.ly/SOS ako share of search pomočka cestovky a môžete si v pokoji a v kľude popozerať vývoj tejto metriky pre vás alebo vašich konkurentov. Čiže tu nájdete viacej informácií. Ak by ste sa chceli niečo viacej dozvedieť o Share of Search, tak od nás vyšlo teda viacero obsahov, či už webinár, podcast alebo článok. Všade nájdete linky v prezentácii, ktorú vám zašleme po tomto webinári. Poďme na druhú časť, na teda prieskum trhu. Ako sme už avizovali, tak prieskum trhu sme realizovali s pomocou prieskumnej agentúry Tumius a pýtali sme sa 1000 ľudí na to, ako vás poznajú. Tá prvá otázka od nás bola to, aby
menovali všetkých z vás, na ktorých si spomenú, čiže to je niečo, čo sa nazýva spontánna znalosť vašich značiek a tu vidíme teraz graf, ktoré značky sú prvé na mysli u jednotlivých ľudí, u tých, ktorých sme sa pýtali. Čiže na Satur si spomenulo viac ako 260 ľudí. Bola to prvá značka, ktorá im prišla na mysel. Teraz vidíme spontánnu znalosť všetkých vás a to tak spočítanú, že na ktoré všetky značky si ľudia spomenuli, čiže aj napríklad Hydrotur už sa dostal viacej do popredia kvôli tomu, že viacej ľudí si na ňo spomenulo, ale nemenovalo ho ako prvého. Oproti tomu vieme získavať teda informácie aj o tom, aká je tzv. Podporená znalosť značiek. To znamená, že keď dáme ľuďom na výber viacero vašich značiek, viacero mien, zaškrtnú všetky, ktoré teda poznajú. Tu vidíme, že teda Satur pozná tri štvrtina respondentov, ale celkovo, pokiaľ už ľuďom povieme o vás, tak väčšina ľudí už začne prikyvovať, že áno, poznajú vás. Čiže tu sú tie výsledky. V tomto grafe potom si môžete v kľude pozrieť aj zgrupenie všetkých týchto troch výsledkov dokopy a nejaké porovnanie medzi sebou, čiže tu je to pokope. Ďalej sme sa pýtali ľudí aj na to, že snažili sme sa zistiť, aká bude tento rok sezóna, či bude silnejšia. Vieme, že teda segment cestovania to nemá veľmi jednoduché v posledných rokoch. Čiže naša otázka bola, či plánujú ísť tento rok na dovolenku. 50% respondentov, vyše 50% nám teda povedalo, že skôr alebo určite plánujú ísť na dovolenku. A kvôli tomu sme sa snažili zisťovať aj to, že či plánujú napríklad minúť viac za dovolenku alebo menej, aby sme teda možno aj my, aj vy vedeli očakávať, čo sa bude diať s týmto segmentom. Čiže najprv sme zistili od ľudí, či boli minulý rok na dovolenke. Tí, čo boli na dovolenke, bola ich tretina, tak takmer tiež tretina týchto ľudí plánuje investovať viac financií do dovolenky ako minulý rok a zvyšné dve tretiny približne rovnaký rozpočet ako minulý rok. Možno celkom dobrou správou je, že tí, čo minulý rok na dovolenke neboli, tak skoro polovica z nich tento rok plánuje použiť vyšší rozpočet na dovolenku, ako to urobili minulý rok, čiže možno plánujú už vôbec ísť na nejakú dovolenku. Ďalej sme sa pýtali na to, čo je pre nich dôležité pri výbere dovolenky a to z pohľadu jednotlivých faktorov, ktoré ich môžu pri tom výbere nejakým spôsobom ovplyvniť. Tu vidíme výsledok. Najdôležitejšia je teda cena dovolenky. Dokopy je zaujímavé, že cena dovolenky je možno dvakrát tak dôležitá pre niekoho, ako online recenzie pobytu alebo fotografie tie konkrétnej destinácie, kde sa ľudia chcú vybrať a to je možno dvakrát tak dôležitejšie ako nejaký vernostný program jednotlivých cestovných kancelárií, ktorý môžu ľudia využiť. Čiže tu si môžete potom v kľude popozerať jednotlivé výsledky. Okrem týchto faktorov pri výbere dovolenky sme sa pýtali aj na to, ktoré zdroje informácie sú pre ľudí dôležité, keď vyberajú dovolenku. Tu je zaujímavé, že ako najdôležitejšie hodnotili také, ktoré možno my aj vy úplne proaktívne a veľmi rýchlo ovplyvniť nevieme, a to je teda predchádzajúca skúsenosť dovolenky alebo referencie od známych. Veľmi zaujímavé ale je to, že napríklad vyhľadávanie na Google, ktoré viete veľmi jednoducho ovplyvniť, je prvým najdôležitejším zdrojom informácií
pri výbere dovolenky spomedzi teda digitálnych kanálov, ktoré môžete využívať. Ako ste odpovedali, do čoho sa obúvate tento rok, tak asi je to správna voľba, pretože zaujímavé je napríklad, že propagovanie od influencerov hodnotili ľudia možno ako najmenej dôležité, takisto tiež nie je veľmi dôležitá je pre nich, podľa ich slov, reklama v televízii. Tak, poďme na prvú takú väčšiu oblasť, čiže my sme sa zaujímali o to, ako ľudia vyhľadávajú dovolenky, zájazdy, pobyty, a to v konkrétnych krajinách, ktorých jednotlivé cestovné kancelárie ponúkajú dovolenky. Čiže pokiaľ niekto ponúka dovolenku v Chorvátsku, uvidí tu pre seba čísla, neuvidí také čísla, pokiaľ neponúka dovolenku v niektorej oblasti. Možno to ešte lepšie troška neskôr vysvetlím. Dokopy sme sa pozreli na 570 vyhľadávaní teda dovoleniek v tých konkrétnych krajinách a tu vidíme prehľad objemu hľadanosti týchto vyhľadávaní. Čiže pokiaľ napríklad niekto hľadá dovolenka Chorvátsko, dovolenka Egypt alebo zájazd do Turecka, tak všetky tieto slova aj hľadanosti sme spočítali a teda tieto stĺpce reprezentujú to, aký široký zásah máte. Čiže čím viac destinácií, možno ktoré sú aj viacej dopytovanejšie, pokrývate, tým viac vľavo sa v grafe nachádzate. Tieto hľadania dokopy sú hľadané 60 000 krát v priemere za mesiac a teda vieme, že sezóna takýchto vyhľadávaní je značná, čiže ročne to tvorí dokopy cca 700 000 vyhľadávaní. Takto to teda vyzerá. Tým vyhľadávaním je napríklad dovolenka Grécko. Takto to vyzerá, keď niekto ju vyhľadáva na Google. Keď ju vyhľadá, tak to, čo uvidí, sú rôzne teda typy výsledkov. Ja som tu takto označila tie, ktoré reprezentujú cestovné kancelárie. Čiže prvý a tretí výsledok reprezentuje alebo ponúka cestovná kancelária a neskôr ďalší. Občas sa v týchto vyhľadávaniach vyskytujú aj porovnávače, ale musím teda povedať, že oproti veľa iným segmentom, v ktorých sme realizovali takéto audity marketingových príležitostí, tak je to veľmi malá časť iných typov webov, ktoré sa v tom vyhľadávaní umiestňujú. Teda na čo môžeme v tomto vyhľadávaní ešte rozlišovať, je to, že či sa jedná teda o nejaké organické výsledky, také, ktoré nevieme ovplyvniť okamžite, alebo či sa jedná o reklamy, ktoré viete i hneď ovplyvniť tým, že tú reklamu spustíte alebo nie. Takže takto to vyzerá. Opäť pripomínam, že aj podľa prieskumu, ktorý sme realizovali, je toto vyhľadávanie na Google skôr alebo veľmi dôležité pre viac ako polovicu ľudí, ktorých sme sa pýtali. A to, čo je teda tá horšia správa, je, že keď sa pozrieme na všetky tie výsledky, ktoré som ukazovala, ktoré sa teda zobrazia v Google, tak iba jedna cestovná kancelária pokrýva takmer všetku možnú organickú, teda neplatenú návštevnosť z vyhľadávania na Google. A to je teda Satur. Čiže to je výsledok. Jednotlivé percenta znamenajú, koľko reálne organickej návštevnosti si my myslíme podľa tej vzorky, ktorú sme analyzovali, získavate, a to, čo vám tu chýba do 100%, je to, čo by ste teoreticky mohli získavať, keby váš web bol lepšie optimalizovaný pre ten vyhľadávač Google. Pozerali sme sa teda nielen na organické výsledky, ale aj na tie platené, ktoré som zobrazovala.
na tom obrázku a výsledkom je, že teda dve najväčšie cestovné kancelárie si vo vyššej frekvencii zabezpečujú návštevnosť svojich webov pri vyhľadávaní dovoleniek v tých jednotlivých krajinách aj pomocou reklamy. Tuto to valcuje jednoznačne Invia, Satur, ale taktiež nemá úplne zanedbateľný podiel a ostatné teda cestovné kancelárie alebo aj iné weby, ktoré sme pritom objavili, majú už teda podstatne nižší podiel zobrazení svojich reklam. Tie dáta sú teda za posledné 3 mesiace zozbierané na našej vzorke kľúčových slov. Poďme na druhú oblasť. My sme sa pozerali teda nielen na to, že aké dovolenky sa hľadajú v ktorých krajinách, ale pozerali sme sa aj, keď niekto hľadá first alebo last minute dovolenku v konkrétnej, opäť v konkrétnej krajine, do ktorej vy dovolenky ponúkate. Čiže týchto slov bolo opäť podobný počet, 550 sú. Takto to vyzerá v Google, keď niekto hľadá napríklad Egypt last minute, čo sa v sezóne hľadá viac než 4000 krát mesačne, takto vyzerá Google. Sú tu teda už viac menej same cestovné kancelárie zobrazené a teda opäť sa tam môžu vyskytovať reklamy. Opäť iba dve cestovné kancelárie pokrývajú značnú časť tej svojej organickej návštevnosti, ktorú môžu dosahovať. Tentokrát to nie je Satur, ale Invia a dovolenka SME, ostatné stále menej. Je jasné, že možno niektoré kancelárie, ktoré ponúkajú skôr nejaké exotické dovolenky, možno neponúkajú tak veľa last minute pobytov, tak tú organickú návštevnosť nezískavajú. Ale väčšina z vás niečo také ponúka a mala by chcieť dosahovať podstatne vyššie hodnoty, ako tu vidíme. Pozreli sme sa teda aj na reklamu. Opäť sa tam drží Invia. Zdá sa, že Invia teda si prevzala tento kanál čo najviac pre seba. Očividne do nej investuje veľa prostriedkov. Ostatné kancelárie teda veľmi málo neponúkajú, ale veľmi málo nechávajú zobrazovať svoju reklamu, keď niekto hľadá teda first alebo last minute dovolenky v konkrétnych krajinách. Tretou časťou alebo tretím takým uhlom pohľadu, na čo sme sa pozerali, sú teda lokálne vyhľadávania pobočiek v mestách. Potom si môžete predstaviť to, keď niekto hľadá napríklad Satur Bratislava alebo Satur v Košiciach. Čiže pozreli sme sa, v ktorých mestách pobočky máte, ako sa tam vyhľadávajú, ospravedlňujem sa, nie Satur Bratislava, ale ako sa tam vyhľadajú všeobecné názvy, čiže cestovná kancelária Bratislava alebo Košice, čiže keď niekto nie je ešte rozhodnutý, do ktorej cestovky chce ísť, ale chce ísť do nejakej pobočky a vyhľadáva si ju v tom konkrétnom meste, kde sídlite. Takéto vyhľadávania sú teda, je ich menej, našli sme ich konkrétne 100. Sú aj menej teda hľadané, približne 5000 krát dokopy všetky za mesiac. Tu vidíme teda, ako veľmi sa vyhľadávajú cestovné kancelárie v mestách, v ktorých vy sídlite. Čiže tí, čo majú pobočky v tých miestach, kde sa najviac vyhľadávajú, alebo vo viacerých, tak teraz sa nachádzajú viacej vľavo v tomto grafe. Takto to vyzerá na Google. Zaujímavé je, všimnite si, že teda okrem toho, že sú tu poväčšine cestovné kancelárie a občas možno katalóg, tak málo kedy sa vyskytuje naozaj reklama vo vyhľadávaní, keď niekto hľadá konkrétnu, teda nie konkrétnu cestovnú kanceláriu, ale cestovnú kanceláriu v konkrétnom meste. Z toho vyhľadávania teda vidíme prehľad, kto si koľko vezme z tej organickej návštevnosti, čiže tej neplatenej. 100% by ste mohli mať, niektorí iba
tretinu. V platenom vyhľadávaní, čiže ste niektorí takí, ktorí sa zobrazujete na takéto slova, ale je to veľmi nízka frekvencia, keď si vezmeme teda, že tie údaje sú za posledných 90 dní a nedominujú tomu možno tí hráči s najväčšími počtami pobočiek. Okrem toho teda, jak som ukazovala, že vo vyhľadávaní sa nachádzajú organické a platené výsledky, čo je veľmi dôležité pri týchto lokálnych hľadaniach, sú teda mapy Google. To sa reálne teda zobrazuje ešte dokonca pred všetkými výsledkami, nie teda pred reklamou, tá by bola vyššie, ale pred organickými výsledkami sa zvyknú zobrazovať buď takto mapy Google, alebo teda konkrétny profil konkrétnej cestovnej kancelárie. Teraz sa pozrieme na tieto lokálne profily a na to, ako sa vám v nich darí. Čiže takto to vyzerá v mapách, keď niekto hľadá, tu mám príklad teda cestovnej kancelárie Satur, takto to vyzerá v mapách, čo vy tam môžete ovplyvňovať a čo je teda aj podľa prieskumu dôležité pre ľudí pri výbere dovolenky, sú recenzie. Tie recenzie asi väčšina z nás dôverne pozná, takto je to zobrazené, kým sú není teda nejakým spôsobom rozrolované, ale pri každom profile sa nachádzajú recenzie. My sme sa pozreli teda na všetky pobočky, ktoré sme u vás našli. Pri väčšine z vás sme našli naozaj všetky alebo takmer väčšinu pobočiek. A pozreli sme sa na to teda, aké recenzie máte, ako vás hodnotia a aký je ich počet. Čiže tu vidíme v tomto grafe, koľko recenzií majú vaše pobočky dokopy. Všetky, ktoré máte. Čiže ku podivu najviac Pelikán, myslím, že má iba v Bratislave pobočku, má najviac hodnotení. Ostatní si na tom nedávate záležať, koľko ich máte a niektorí dokonca teda možno až tak neaktívne ani na tom, aké sú, čo uvidíme troška neskôr. Tu vidíme zobrazenie toho, ako veľmi dobré máte hodnotenie, čiže hodnotenie môže byť od 1 do 5. Vidíme vpravo hodnotenie 5, čo je považované za najlepšie, čiže čím viac vpravo sa nachádza kruh jednotlivých cestovných kancelárií, tým lepšie hodnotenia majú a zároveň čím viac vyššie sa nachádza tá značka, tým viac hodnotení máte. Čiže cieľom je získavať čo najviac hodnotení s čo najlepším hodnotením a teda zobrazovať sa niekde tu v pravo hore. Čiže toto je váš výsledok. Ak s tým niekto nie je spokojný, je treba otvoriť Google My Business a možno aspoň reagovať na tie recenzie, ktoré tam sú. A to kvôli tomu, že nie pri všetkých z vás, ale pri aj tak veľa z vás ostávajú tie hodnotenia a dokonca teda je tam možnosť klásť aj otázky, ostávajú bez odozvy. Niekedy tie hodnotenia nie sú veľmi dobré, môže to celkom škodiť tej značke, niekedy sa môžu aj tie viac negatívne a aj napriek tomu, že sú to staré hodnotenia, zobrazovať pomerne vysoko v tom profile, ak si ich niekto pozerá. Čiže najlepšie, čo s tým vy viete a môžete robiť, je odpovedať na ne a snažiť sa s tými ľuďmi a s tými zlými recenziami v Google pracovať. Okrem teda recenzií je možné do týchto profilov klásť aj otázky, na ktoré môžete vy odpovedať, ale teda niekedy to je dobré a niekedy to nie je až také dobré, môžu na ne odpovedať aj iní používatelia. A teda aj tieto otázky, ktoré sú tam kladené, častokrát bývajú bez odozvy. Aby sme si to trošku podložili dátami, tak sme sa pozreli na to, aký je podiel zlých hodnotení, teda koľko vidíme v tabulke, koľko profilov sme sledovali pre jednotlivých z vás a aký podiel
hodnotení všetkých, ktoré tieto profily majú, je zlých. A za tie zlé hodnotenia my považujeme všetky, ktoré majú jednu, dve alebo tri hviezdičky. Čiže toto je výsledok. Ďalšia vec, ktorá sa dá ladiť v týchto firemných profiloch a tým môže aj vaša značka pôsobiť troška viacej kompaktnejšie, sú napríklad názvy profilov, kde vidíme napríklad Kartágo, má rôzne názvy niekedy s konkrétnym mestom alebo nákupným centrom alebo aj bez toho v Google. Toto je dokonca proti pravidlám používania týchto lokálnych profilov, čiže je dobre si dať na tom záležať, aby aj tá značka v tomto vyhľadávaní v mapách vyzerala reprezentatívne. Tu je prehľad teda koľko variantov názvov majú jednotlivé cestovné kancelárie, čiže Kartágo, ktoré sme videli, dokonca až 14 variantov názvov. To znamená, že všetky profily, ktoré majú, ktoré my sme našli, každý sa volá inak. Okrem toho sa dajú tieto lokálne vyhľadávania a tým pádom teda aj firemné profily využiť aj na propagáciu vlastného obsahu. To znamená, môže to byť propagácia možno nejakých last minute, first minute pobytov, môže to byť propagácia nejakých noviniek alebo blogov, článkov a tak ďalej. Dá sa v Google pridávať dnes už veľa takýchto informácií. Pozerali sme sa na to, či to robíte a vo väčšine profilov teda sme zistili, že nie. Čest výnimkám, napríklad TUI pravidelne pridáva príspevky do týchto profilov. Je to veľmi dobré kvôli tomu, že je to ďalšie miesto, celkom prominentné miesto v tom vyhľadávaní na Google, kde môžete svoj obsah vlastný, ktorý vy chcete propagovať, umiestňovať a ľudia sa z neho môžu preklikávať, či už priamo na pobyt nejaký konkrétny alebo dovolenku, alebo na nejakú stránku na webe. Okrem toho, takých týchto klasických príspevkov, ono sa to volá teda pridávanie príspevkov v lokálnych profiloch, sa dajú pridávať aj tzv. Produkty. Toto skúšala využiť zrejme Invia, ale zatiaľ teda sa zobrazuje iba jeden produkt. Je dobré dať si záležať na tom, ako tie profily vyzerajú, koľko informácií tam máte, pretože čím viac tam toho je, tým väčší priestor v tom vyhľadávaní to zaberá, tým viac je pravdepodobné, že možno aj ľudia k vám zavítajú, či už na pobočku alebo aspoň na web. A ďalšou možnosťou, okrem teda produktov a príspevkov, je reklama v Google mapách. Tá reklama vyzerá takto. Našli sme ju teda iba pri Kartágu. Je možné zobrazovať nielen teda na svojom profile, nedá sa to veľmi presne riadiť, na ktorom profile sa zobrazí, ale aj na iných profiloch svoju vlastnú reklamu v Google mapách. Čiže je to ďalší spôsob, akým viete prilákať ďalších ľudí k sebe. Poďme na piatu časť a to je tvorba obsahu. Pozerali sme sa najmä na to, ako tvoríte obsah na webe a pri väčšine z vás, ktorých sme mali v tom ušom výbere porovnania, sme sledovali prevažne vaše blogy alebo také sekcie, kde pridávate obsah alebo napríklad v prípade Pelikana je to ten samostatný portál alebo magazín Pelipecky. Dokopy sme sa pozreli na viac než 14 000 vyhľadávaní týchto obsahov, ktoré ste vy už vytvorili a na ktoré teoreticky by ste mohli získavať aj tú návštevnosť aj z toho organického vyhľadávania. To znamená teda, že tvoríte nejaký obsah na tému, ktorú ľudia aktívne vyhľadávajú na Google a tie témy teda sú reprezentované týmto číslom. Príkladom toho je, keď niekto hľadá pláže v Dubrovníku, hľadá sa to 3000 krát mesačne.
na minimálne troch z vás existujú články alebo obsahy na blogu k plážam v Chorvátsku. Čo je horšie, že zameriavate sa napríklad na najkrajšie pláže v Chorvátsku, v tomto konkrétnom prípade, príklade obsahu, a nezameriavate sa možno na konkrétne pláže v Dubrovníku. Už som povedala, hľadajú sa takmer 3000 krát mesačne oproti tomu nejaké najkrajšie pláže Chorvátska alebo pláže Chorvátska a tak ďalej. Je tam zanedbateľná vyhľadávanosť 150 krát mesačne. Takto to vyzerá potom v Google. Tvoríte ten obsah, ale iba jedna cestovná kancelária, teda dovolenka Sme.sk, sa tam zobrazuje. Zobrazujú sa tam nejaké iné weby, čo nie sú ani cestovné kancelárie, alebo nejaké zahraničné cestovné kancelárie. Podobný príklad je pre vyhľadávanie 7 divov sveta. Viacerí z vás tvoríte obsah na túto tému. Je to možno dobrá voľba, ak aj teda ponúkate možno zájazd, ktorý viete možno nejakým nenápadnejším spôsobom propagovať pomocou toho obsahu. Hľadá sa to 8000 krát mesačne, tie obsahy existujú, avšak keď to niekto vyhľadá v Google, tak najčastejšie sa tam zobrazuje nejaký iný web a až niekde na spodku sa nachádza cestovná kancelária Invia. Tak. Z toho vyplýva teda to, že venujete veľa prostriedkov tomu, aby ste obsah tvorili, ale neťažíte z neho maximum. A to myslíme teda najmä tým, že tvoríte obsah na témy, ktoré buď nie sú vyhľadávané alebo dopytované. Samozrejme, môžete ich šíriť aj pomocou iných médií, ako sociálne siete napríklad. Ale tvoríte také obsahy, ktoré buď nie sú vyhľadávané, alebo ich nedostatočne optimalizujete, čiže ten Google ich nenájde. Tu vidíme teda podiel potenciálnej návštevnosti, čiže napríklad dovolenka SME získava takmer polovicu organickej návštevnosti na tie témy, ktoré tvorí, ale ďalšia polovica jej uchádza a tak ďalej. Ešte teda mám tu napísané, že sledovali sme teda, ako som už povedala, blogy alebo články na webe s výnimkou dovolenka Sme.sk a Fisher.sk, kde sme nejaký vyslovene blog alebo sekciu blogu nenašli, ale zaradili sme tam niektoré obsahy, ktoré sú v rámci štruktúry webu zaradené, ale nie sú teda vyslovene vysunuté do blogovej časti, ale z nášho pohľadu sa dajú považovať za niečo také, čo by štandardne mohlo byť zobrazené aj v blogovej časti. Čiže to je len objasnenie tej výnimky. Tu vidíme, ako veľa, alebo koľko veľa teda článkov ste vytvorili a koľko teda, nakoľko sme sa ich pozreli, čiže Bubo takmer 1200 článkov má už na svojom webe, ale iba možno nejaká pätina z nich získava nejakú značnú organickú návštevnosť. Čiže je to veľká škoda, že veľmi veľa energie sa investuje do tvorby toho obsahu, ale menej energie sa investuje do šírenia toho obsahu pomocou rôznych kanálov. Ďalšou časťou sú sociálne siete. Pozerali sme sa na Facebook, Instagram a YouTube. Tu vidíme v grafe čierne stĺpce, ktoré reprezentujú počet príspevkov, ktorý ste pridali na svoju facebookovú stránku za posledný rok. Všetky ostatné farby reprezentujú akékoľvek interakcie s týmito príspevkami. To znamená, že všimnite si, že napríklad Hydrotur pridáva extrémne málo príspevkov oproti niektorým iným cestovným kanceláriám, ako je Saturn, Fisher alebo Pelikan. A napriek tomu z toho obsahu a z toho mála obsahu ťaží extrémne veľa interakcií. Čiže ten obsah sa naozaj dostáva k ľuďom, je možno oceňovaný. Naproti tomu Pelikan
je takmer presný opak. Tvorí extrémne veľa obsahu, ale interakcia s ním a nejaká spätná väzba alebo možno promovanie, platené promovanie toho obsahu, tomu sa zjavne až tak veľa nevenujú a toto je ten výsledok. Na Instagrame oproti Facebooku ste podstatne menej aktívni, čo možno je troška škoda, keďže Instagram je sociálna sieť zameraná na vizuálny obsah, ktorý vy máte veľmi, veľmi pekný alebo môžete mať veľmi pekný. Tu opäť jedine Hydrotour sa snaží možno viac alebo pravidelne prispievať s tým, že má možno najväčší počet nejakých interakcií so svojím obsahom, ale každopádne sa to už nedieje tak ukážkovo, ako napríklad na tom Facebooku. Tu je ukážka niektorých príspevkov na Facebooku spomedzi všetkých, ktoré ste dokopy vytvorili, ktoré získali čo najväčší počet interakcií. Čo je zaujímavé, alebo podľa nás taký spoločný prienik medzi týmito príspevkami je to, že obsahujú viacero fotografií, ktoré sú pekné, niečím zaujímavé, či už tým miestom alebo objektom, alebo sú minimálne kvalitné a lákavé pre ľudí. Predpokladáme teda, že ten obsah nebol šírený iba organicky, ale takéto príspevky, tieto konkrétne cestovné kancelárie, ktoré tu vidíme, asi aj zapromovali, ale má to svoj efekt a toto je teda ukážka tých najlepších, ktoré ste vyprodukovali. Na YouTube v úvode sme sa pýtali teda, do ktorých kanálov sa plánujete obuť. Videomarketing bol spolu s influencer marketingom na poslednom mieste. A toto je prehľad počtu videí, čiže čierne stĺpce reprezentujú počet videí na vašich YouTube kanáloch, ktoré máte. Opäť podobný scenár ako pri Facebooku s Hydroturom, teraz to prevzala Invia, s extrémne malým počtom videí dokáže získavať veľké množstvo videní. Tie videnia samozrejme môžu byť aj platené, ale to na tom až tak nezáleží v tom slova zmysle, že je dôležité, že keď už obsah vyprodukujete, či už je to formou článkov alebo videí, tak to na YouTube, je dôležité, aby ho ľudia konzumovali ten obsah, aby sa k ním dostával. Čiže toto je ukážkový príklad. Naproti tomu Satur tvorí extrémne veľa videí alebo vytvoril doposiaľ, ale ten počet videní je veľmi nízky. Čiže možno táto aktivita nemá až taký veľký efekt. Pre zaujímavosť ukazujeme aj to, aké videá tvoríte, čiže či sú to, koľko trvajú, čiže niektoré, ktoré majú do minúty. Myslíme si, že skôr videá, ktoré majú do minúty, budú také, ktoré sú reálne reklamou. Videá, ktoré majú nad 10 minút, čiže je to nejaký naozaj možno väčší obsah alebo väčšia produkcia alebo videoblog, tie sú zobrazené touto oranžovou časťou a potom niečo medzi je zobrazené tými čiernymi stĺpcami. Takéto je rozloženie. Ak by ste chceli vedieť napríklad, ktoré videá pomocou alebo respektíve vzhľadom na tú dĺžku toho videa, ako veľmi performujú v zmysle možno tých videní. Budeme vám to aj na konci ponúkať, ale radi vám také dáta ukážeme bližšie a nielen teda tieto, ak sa napríklad stretneme separe po tomto webinári. Ešte jedna zaujímavosť. Na YouTube teda vieme aj, kedy ste tie videá pridávali a zobrazili sme takýto prehľad od roku 2018 a vidíme, že čím dlhšie čas plynie, tým menej už videí je na vaše YouTube kanály pridávané, čiže dobre to asi reprezentuje to, čo ste povedali, aké máte plány, že neplánujete
väčšina z vás sa obuť do videomarketingu, ale na druhej strane je to možno škoda tým, že viacero z vás presúva pozornosť inám. Možno je ale dobrý nápad to práve využiť a vziať to pod svoje krídla. Pozreli sme sa ešte na reklamy na sociálnych sieťach. Traja z vás takých považujeme aj vzhľadom možno na známo značky tých najväčších, ako je Saturn, Dovolenka, Pelikan, sa vo väčšom venujete reklamám na sociálnych sieťach. Zaujímavé teda, že aj trošku možno menšia cestovná kancelária sa snaží inzerovať na tomto mieste alebo snaží sa odtiaľ získavať možno potenciálnych zákazníkov. Pozerali sme sa na to, aké typy a obsahy reklamy robíte na týchto sociálnych sieťach. Teda nie prekvapivo, väčšina z vás promuje jednak pobyty. Promuje pobyty podľa krajiny alebo akcia zľavy na pobyty, čiže to znamená nejaké last minute, first minute pobyty. Zaujímavé je, že niektorí z vás sa snažia zaujať aj niečím iným, napríklad Pelikan využíva Facebook aj na to, aby zlákal ľudí na kúpu dovolenky alebo letenky prostredníctvom nejakého zľahového kupónu, alebo Invia robí nábor zamestnancov. Na svoju vlastnú značku ako takú málo z vás robí reklamu v zmysle, že by nebolo cieľom tej reklamy ísť si kúpiť konkrétnu dovolenku, ale možno len nejaké všeobecné budovanie povedomia o svojej značke. Čiže tu je taký celkový prehľad. Pozreli sme sa aj na konkrétne ukážky, ktoré nás zaujímali, ktoré zaujali, ktoré boli možno, alebo hodnotíme ich trošku ako také lepšie alebo niečím iné oproti ostatným. A to je napríklad reklama Pelikánu, ktorý používa odlišnú trošku komunikáciu ako ostatní. Tu je ukážka toho kupónu, ktorý som spomínala, alebo Saturn, ktorý vo väčšine príspevkov používa veľmi pekné fotky, odkazuje priamo na rôzne pobyty z tej reklamy, čo nie veľa z konkurentov robí. Také trošku, čo považujeme za horšie, je to, že väčšina z vás robí aj také reklamy, ktoré z nášho pohľadu, keby sa zmenilo logo, tak de facto je to vzdelanie veľmi podobné, či už je to od jednej alebo druhej cestovnej kancelárie, čiže okrem tých možno farieb alebo klasického rozloženia takýchto vizuálov, tie reklamy sa nejakým zásadným vzdelaním nelíšia. Poslednou časťou, ktorú sme skúmali, je e-mailový marketing. Prihlásili sme sa do 22 newsletterov a trvalo to takmer mesiac, kým sme ich zbierali. Výsledkom je, že z celkových prihlásení, aj napriek tomu teda, že sme sa prihlásili, tak polovica z vás nám žiadny newsletter neprišla. To znamená, že aktívne ho aktuálne nevyužívate. Ak je tu niekto z Invie, tak pre nás, bohužiaľ, nevšimli sme si to hneď na začiatku. Potvrdzovací e-mail nám prišiel do spamu, stalo sa to aj opakovanie, keď sme to teda skúšali, čiže toto nie je veľmi dobre, možno aj viacerým ľuďom skončí e-mail z Invie v spame, to je dobre vyriešiť. Tá frekvencia je najvyššia pri tých najznámejších cestovných kanceláriách, ktorou je teda Saturn a Pelikan. Niektorí z vás možno môžete vylepšovať to, ako posielate tie newsletter aj vďaka tomu, že tam pridáte
tzv. UTM parametre, pomocou ktorých viete vyhodnocovať efektivitu týchto newsletterov. Tu je teda také ešte zhrnutie, obdobne ako pri tej reklame na Facebooku, o obsahu, ktorý odosielate prostredníctvom týchto newsletterov. Opäť najčastejšia možnosť je promovanie alebo teda informovanie o pobytoch podľa jednotlivej krajiny alebo nejaké last minute, first minute akciové dovolenky. Málo z vás sa snaží odlíšiť tú komunikáciu alebo prispôsobiť ju možno nejakej cieľovej skupine, či už tým, že by prispôsobili obsah toho alebo tú ponuku na základe toho, komu ju odosiela, či je to rodina s deťmi alebo nejaký pár a tak ďalej. Niekto napríklad TUI vynimočne používa aj súťaže v newsletteroch a niektorí z vás dokonca lákate aj ľudí na pobočku alebo informujete o novo založených pobočkách. Čiže to je také zhrnutie od nás. Toto je tým nás, ktorý pripravuje tieto audity marketingových príležitostí a teda hlavné zhrnutie, čo si môžete odniesť z tejto prezentácie, je, že teda vyhľadávanie je veľmi dôležité pre viac než polovicu ľudí. Organickú návštevnosť väčšina z vás nevyužíva na maximum. Je dobre sa tomu venovať. Platená reklama. To isté väčšinou ju valcuje teda iba Invia. Že nikto z vás nemá veľmi dobre prepracovaný lokálny marketing v Google mapách, mali by ste to zaradiť do svojej stratégie a tvorba obsahu, ktorému ste venovali už v minulosti alebo možno ešte venujete časť nejakej svojej energie, vychádza miestami troška nazmar, pretože nevenujete dostatok pozornosti jeho šíreniu, čiže na toto je dobré sa zamerať. Tak ja som späť aj ja, ak môžem. Môžeš, mne len troška preskakuje tá prezentácia. No, to už sme na konci, takže to vás neprekáža. Môžeš to posunúť o tie dva slajdy. My sme to viackrát spomínali počas tohto, že v prípade záujmu, že niekto by chcel ísť do hĺbky v tom audite a pozrieť si niektoré grafy zbližšie a nadlhšie, alebo ako to mám povedať, popýtať sa viacero detailov alebo ukázať tú prezentáciu celému tímu, tak môžeme takúto prezentáciu spraviť priamo u vás. A tu je cena za to a môžeme v prípade niektoré dáta prepracovať. A ešte som chcel sa povenovať tým otázkam, zo pár ich tam je. Takže poďme sa na ne pozrieť. A ak máte nejaké ďalšie, tak neváhajte ich položiť cez slido.com. Kód udalosti je cestovky a pýta sa a niekto z vás, že či bude ten webinár dostupný aj po jeho skončení, takže to sme zdôraznili na začiatku a potom aj v čete, že áno, dostanete nahrávku, takže je možné aj prezentáciu, čiže keby ste chceli si niektoré veci preštudovať hlbšie, tak to je samozrejme možné, to zodpoviem ja. No, Sisa, ty by si mohla odpovedať na túto otázku, že či v tom prieskume tie dáta, čo tam boli ukázané, či platia aj pre detské cestovné kancelárie? To je ťažké povedať. Na to sme sa vyslovene nepýtali. Čiže aby sme mohli povedať, že áno, platí to isté pre detské cestovné kancelárie, tak možno by sme sa mali zamerať na, ak tým sú teda myslené nejaké dovolenky alebo pobyty pre deti, neviem úplne presne, čo tým je myslené, tak by mala znieť tá otázka, čiže skôr to platí s istotou pre bežné cestovné kancelárie a bežný výber dovolenky pre dospelých ľudí. Dobre, keď sme pri tej téme, ešte kým ak niekto položí ďalšie otázky, tak nech sa páči kľudne, keď niekto o tretie chce sa odpojiť, aj teda samozrejme skôr ste to mohli spraviť tak pokojne. Ja by som sa ťa chcel spýtať na ten prieskum, že my sme sa o tom bavili ešte pred týmto webinárom, že čo ťa tam tak zaujalo pri tých faktoroch, ktoré ovplyvňujú výber
dovolenky. Bolo tam niečo také prekvapivé? No pre mňa najviac ten Google, že vo všeobecnosti, že je to stále pre ľudí veľmi dôležité a možno by som čakala, že budú ho považovať za menej dôležité, ako reálne to označili. Ja som bol prekvapený z toho, že vlastne veľa z tých kanálov, ktoré, teda zdroje informácií, ktoré ovplyvnili výber, že bolo digitálnych. Že čakal by som, že takýto graf by bol, keby sme sa pýtali, neviem, možno, že niekde vo Veľkej Británii alebo tak, ale pýtali sme sa to na Slovensku, štatisticky významnej, čiže reprezentatívnej vzorky a bolo zaujímavé, že kde sú zastúpení tým pádom rôzne vekové skupiny a tak ďalej. Ja som teda tomu veľmi nerozumiem, ale ty určite áno, čiže asi to platí, že tam sú rôzne vekové skupiny a tak. A že vlastne veľa z tých kanálov bolo naozaj digitálnych, že neboli tam nejaké veľmi nedigitálne. Samozrejme, že tam veľkú rolu hrala tá predchádzajúca skúsenosť alebo skúsenosť známych. Dobre, čiže môžeme sa asi vrátiť k tým otázkam. Ja som tu len prepol na tento slide kvôli tomu, že som chcel, aby sme sa bavili o tom, čo tam vidíme. A bola tu otázka, že či Saturn chýbal v poslednom grafe, ale nevieme v ktorom, čiže keď tú otázku niekto kladol, prosím, doplňte. Pýta sa niekto, že Hydrotour sa nenachádzal v prieskume ohľadom využitia reklamy na social. Pritom je najväčším social hráčom, čo sa interakcie týka. Ako to je možné podľa teba? Nerozumiem asi otázke, alebo využitie reklamy na social. Zrejme, keď si ukazovala, že ktoré cestovné kancelárie používajú reklamy na sociálnych sieťach, tak tam Hydrotour nefiguroval, že by používal veľa, pritom má veľa interakcií na sociálnych sieťach. Čiže ja by som odpovedal možno, že je možné, že v tomto období nepoužívajú. My ten audit nerobíme celý rok, čiže ak sa napríklad pozrieme niekoľkokrát za týždeň cez Facebook Ad Library na to, že aké reklamy majú spustiť jednotlivé cestovné kancelárie, tak vidíme tam tie, čo sú aktívne, ale možno, že pri Hydrotúre to ani nebolo do minulosti, pretože my tie reklamy vidíme aj do minulosti, že aké používali. A to nie je pravda na sociálnych sieťach, tam to vidíme naozaj priebežne v čase, čiže v momente, keď sa na to pozeráme, tak vidíme, či sú spustené reklamy, ak áno, tak aké, ale nevidíme teda to, pokiaľ už dnes tá reklama nebeží, tak to nemôžem povedať. Čiže možno sme to kontrolovali v čase, keď Hydrotour reklamu nemal spustenú. Dobre. Do akej miery je podľa vás dôležitý remarketing? Asi sa to myslí, ak áno, je lepšie ísť po všetkých návštevníkov stránok alebo sledovať nejakú špeciálnu metriku, napríklad čas? No ja si myslím, že je isto dôležité to prispôsobovať jednak tomu, o aké pobyty možno prejavili záujem na vašom webe. A áno, nejaké mikrokonverzie, ako je čas, alebo možno nejaké kalkulačky, vyklikávanie tých pobytov, tak môžu byť dôležité a na tých návštevníkov je lepšie a prioritnejšie sa zamerať ako vo všeobecnosti na všetkých návštevníkov stránok. Ja by som ťa doplnil, že to je plná rovnako dôležité, ako pracovať s dátami z minulosti, čiže pokiaľ vieme, že s nami bol s našou cestovnou kanceláriou niekto už napríklad 2 leta po sebe niekde, tak sú to veľmi cenné informácie a z našich skúseností s týmito dátami pracuje veľmi málo firiem vo všeobecnosti. Teraz nemyslím, že špeciálne v travel segmente, ale vo všeobecnosti. Málo kto to vie uchopiť a upodozrievam, že dôvod je ten, že sa na to pozerajú príliš marketersky a technicky a menej ľudsky. To znamená, že keď niekto dvakrát bol u mňa na nejakom pobyte, teda pardon, že dvakrát bol cez moju cestovnú kanceláriu na nejakom pobyte v lete, tak sa môžem zamyslieť nad tým, že či sa mu bude chcieť ísť napríklad tretíkrát do podobnej destinácie alebo mu budem ponúkať nejakú inú, lebo už dvakrát bol v nejakej. Takže že toto si myslím, že je veľká príčina. Remarketing je len niečo podobné, akurát, že môžem ukazovať alebo komunikovať aj s takými ľuďmi, ktorí možno, že cez moju cestovnú kanceláriu ešte nikde neboli, alebo to minimálne o nich neviem. A keď už o nich niečo viem, to si samozrejme môžu dovoliť robiť najmä väčší hráči na trhu, ktorí majú dostatok dát. To znamená, že podľa toho napríklad,
krajinu preferovali v nejakom filtri, vo výbere, alebo aké hotely si pozerali, tak môžem tú komunikáciu tomu prispôsobiť. Čiže dôležitý je, nepreceňoval by som ho zase, pretože veľakrát sa o remarketingu hovorí, že si len ukradne zásluhu na nejakej konverzii, ktorá by sa stala tak či tak, to samozrejme tiež nie je pravda, ale treba to používať, treba to poznať. Má lokálny marketing zmysel aj v prípade, že je CK iba v online priestore? Čo si myslíš? Tak v zmysle tých profilov a pobočiek, ktoré, o ktorých sme sa bavili, tak tam je nevyhnutné mať naozaj reálne miesto, kam môže človek prísť. Súhlasím. Je niekde zohľadnený faktor, či klienti vyhľadávajú dovolenku na Slovensku alebo zahraničí? Myslím, asi sa myslí na ten prieskum. Ak na prieskum, tak nie. Ak na ostatné tie časti v audite, ktoré sa týkali nejakých konkrétnych vyhľadávaní, tak väčšina tých vyhľadávaní spadala do zahraničia. Bol tam zahrnutá aj Slovensko, ale iba v zmysle krajiny, nie nejakých konkrétnych lokalít. Ďalšia otázka je, či sme sa pri prieskume nepýtali na rozhodovanie podľa tlačeného katalógu. Nie. Všetko, na čo sme sa pýtali, sme ukázali. Tak potom to ja som povedal blbosť, keď som povedal, že je šokujúce, že tam neboli žiadne iné ako digitálne kanály. Takže katalóg by možno hral rolu, ale nepýtali sme sa. Tak ak ste teraz pobúrení, tak nás to mrzí, ale dobré ponaučenie z toho je, že taký prieskum sa dá zrealizovať. Agentúra Tumius je na to viac ako kvalifikovaná, či keby ho zaujímal aj to, že či katalóg hrá rolu, tak sa dá na to spýtať. Niekde by sa tam asi vtesnal, možno, že niekde na tých influencerov. Ktoré rozšírenia majú zmysel pri Google PPC vo vyhľadávaní podstránky, kontakt a podobne? To je veľmi detailná otázka podľa mňa. Vedela by si na ňu odpovedať, či mám povedať niečo na to ja? No ja si myslím, že úplne všetky, ktoré môžete tam pridať, lebo čím viac miesta tam zaberiete, tým väčšia pravdepodobnosť, že niekto si tú reklamu všimne, že na vás klikne a ďalej sa už dostane na váš web. Čiže všetky, ktoré viete vyplniť, dávajú zmysel. Áno, áno. Vyhľadávanie Google treba brať ako jeden veľký billboard a čím viacej plochy z neho obsadíte, tým lepšie. Čiže organicky platené super. My sme tam sa vyjadrovali k tomu, že Invia je jedna z mála firiem, ktoré využíva platenú reklamu a že šliapnite jej na pety a tak ďalej. To nič, samozrejme nič z toho nie je myslené negatívne. Dúfam, že ste sa pri tomto webinári aj trochu zabavili, ale že o skutočnosti to je tak, že keď tam je firma iba jedna, tak tá reklama ju stojí oveľa menej, ako keby tam boli 2, 3, 4, 5 a tak ďalej a tak ďalej. Čiže pre v segmentoch, kde inzerentov je málo, tak je to pre tých málo inzerentov relatívne výhodný spôsob reklamy. A pre tých ďalších, ktorí tam neinzerujú, tak príležitosť. Horšie by to bolo, keby ste dneska chceli inzerovať na témy ako napríklad plastové okná alebo tak, kde inzerentov je 15, jeden klik stojí, neviem, 7 eur. A zdá sa ako keby na prvý pohľad, že pre nikoho z tých konkurentov, čo sa tam navzájom bijú, to nemôže byť ani rentabilné. Takže tam, kde je príležitosť, že nie je veľa konkurentov, sa určite oplatí spúšťať reklamu a čo najväčší priestor obsadiť. A ďalší človek sa pýta, ako najefektívnejšie získavať registrácie na newsletter. Neviem teda, ako myslené je najefektívnejšie, ale ja si myslím, že najjednoduchšie je to možno od nejakých už zákazníkov alebo takmer zákazníkov, ktorí si pozerajú možno nejaké výhodnejšie pobyty a tak ďalej, s tým, že je potrebné tým ľuďom vždy povedať, čo v tom newsletteri môžu očakávať a dať im nejaký dôvod sa tam zaregistrovať, aby nemali pocit iba toho, že im niečo budete posielať a bude to ďalší z tisícov neprečítaných e-mailov v ich schránke, ale treba im dať dobrý a konkrétny dôvod, prečo by ho mali odosielať. Čiže pokiaľ si myslíte, že ľuďom záleží veľmi na cene alebo že vyhľadávajú niektoré výhodnejšie pobyty, tak je dobré tam zasielať takéto informácie. Okrem toho sa to dá robiť aj vďaka dobrému obsahu, pokiaľ ho tvoríte aj na webe. Okrem toho je teda dôležité, aby všade na webe, kde to dáva zmysel, tí ľudia mali možnosť sa tam prihlásiť, aby o nej vedeli a aby tá proaktivita nemusela byť u nich, ale aby len mali na stole tú otázku, že či sa prihlásia alebo nie, čiže potrebujú to mať viditeľné, tú možnosť prihlásenia.
Ja by som doplnil ešte, že sa oplatí odlíšiť, keď všetci ponúkajú, keď všetci posielajú newsletter plné pobytov a zliav, tak by som začal tvoriť newsletter plný hodnoty a tipov na výlety a zážitkov a tak ďalej. Niečoho, čo niekto iný možno nerobí. A rovnako ako si povedala, že je dobre dávať ľuďom veľa možností, kde sa na ten newsletter môžu prihlásiť a hlavne aj veľa dôvodov, že prečo by to mali urobiť, tak treba im uľahčiť aj možnosť odhlásenia, pokiaľ to chcú robiť, lebo potom to skončí tak, že vás označia ako spam a možno, že to potom skončí tak, že keď to urobí nie jeden, ale 10, 20, 30 ľudia, tak potom budete chodiť ako spam aj tým zvyšným. Čiže to možno, že k newsletteru, inak je to bola výborný kanál a pre väčšinu firiem, od väčšiny firiem nesprávne uchopený, podľa mňa. Sledoval prieskum aj kvalitu, relevanciu zobrazených reklám pri vyhľadávaní. Je ľahké minúť kúpu peňazí. No, ak sa nemýlim, to sme sa nedostali veľmi, že nejako posudzovať, čo je v tých reklamách napísané. Tým sa myslia asi reklamy vo vyhľadávaní, teda je to tam aj napísané. No, čo si myslíš? No, kvalitou sú myslené texty, alebo to, čo je zobrazené, tak dátovo sme to nespracovali z toho, čo som videla, tak si myslím, že tie reklamy sú z veľkej časti veľmi podobné. Stále sa tam točia nejaké zľavy, akcie, či alebo ceny dovoleniek, alebo last minute, first minute. Čiže bez toho, že by to bolo dátovo podložené, mám pocit, že veľa tých reklam je extrémne podobných, že by sa mi tam žiadalo nejaké odlíšenie. Čo sa týka relevancie, tak myslím si, že väčšina z nich naozaj bola relevantná z toho, čo sme videli pri tých teda kľúčových slovách, na ktoré sme sa zameriavali. O relevanciu sa netreba bať, o to sa postará Google, keď nie ste relevantní, bude drahý klik a potom to prestanete aj tak robiť, takže to a druhá vec, že tie reklamy v Google vyhľadávaní podľa mňa málo kto číta detailne, tam treba mať tie hlavné veci a pre veľa tých vyhľadávaní je to taký, tým, že tie cestovné kancelárie, toto je už tak zachádza do takého e-commerce, alebo to e-commerce je, pokiaľ máte aj možnosti si rovno zaplatiť ten pobyt, tak to už sa podobá na e-shopy a tam veľa priestoru na kreatívy vo vyhľadávaní veľmi nie je, lebo to sú proste veľakrát kampane, ktoré sa vytvárajú nejakým automatizovaným spôsobom. A opäť je dobre trochu sa odlišiť, ak to je možné. Takže to som ťa len doplnil, nie že by som mudroval. A posledná otázka, ktorú zodpovieme, ak nepríde nejaká geniálna, super zaujímavá, tak je, že či je lepšie propagovať napríklad konkrétny zájazd alebo sa zamerať na segment, ako napríklad poznávacie zájazdy. No, ja si myslím, že konkrétnymi zájazdami by sa malo začať, ale segmenty sú tiež dôležité a je otázne, ako máte reálne ponuku a ako ľudia budú ochotní u vás nakupovať. Čiže treba to začať robiť, treba to vyhodnocovať a na základe aj čísel, aj toho zhodnotenia aktuálnej ponuky, ktorú máte, aj v zmysle možno nejakých podmienok tej dovolenky alebo nejakých iných faktorov, ktoré môžu byť pre ľudí dôležité, tak na základe toho všetkého sa rozhodovať v čase. Nie je na to podľa mňa jedna univerzálna odpoveď. Super, ďakujeme pekne, ďakujem tebe, že si to celé teraz odprezentovala, tieto naše výsledky. A ďakujem ľuďom, ktorí sa na to vydržali pozerať. Drvia väčšina ľudí až doteraz, čo je veľmi potešujúce samozrejme, že vás to bavilo. A zopakujem, akékoľvek otázky by ste mali neskôr, kľudne napíšte aj do e-mailu, prezentáciu, nahrávku dostanete. Ak máte aj nejaký feedback, pokojne nám ho napíšte. A ak by ste mali záujem, že poďte nám toto ukázať priamo k nám do cestovnej kancelárie, do vašej centrály, tak neváhajte sa ozvať a môžeme sa na tie dáta pozrieť zbližšia. Tak pekný deň ešte a dovidenia. Dovidenia.